Hej Rub, čaute, zdravím vás, vítam vás v CS-ku. Je to surf, po dlhej dobe som si ho zahral a spoločne s Haukom a hrozne nás to začalo baviť, tak preto som vám to tu natočil, neviem prečo mám také nižšie kúsok pod kosy FPS. Ty kokos, má už M4-ku, jasne, viem skáď ale ju má, idem si aj ja po zbrane rovno, lebo teraz len začala mapa, takže idem na to. Máte tu double jump, takže rozbil som si AK-čko, H-čko a idem. Dobre, takže idem na ten spawn proste. To otočiť a budem to tam pokempivnúť za kúsok. Toto je ten sur taký, nie že máte prejsť nejakú časť, ale že proste tu idú sur mapy a dá sa tu aj killovať samozrejme. Takže som CTčko, idem na ten spawn. Shit! Flame 3 killy z prvej, veríci. Oh shit, to som hápok. Rozbil som si ich. Dúfam, že ma nikto nezabije, keď budem na surfe. Pekne, no že s 8 hápkami, neviem. To musím niekoho... Ale ne. Toto bolo CTčko, dúfam. Aj. Okej. Okay. Proste 5-1. Z prvej, va. Idem takto. Dobre, to som to nezvládol. Yes. Práve otvorili onu. Mám 8 mapok, asi idem nejaký ráž na ten test spawn, lebo čo budem s tým robiť? Ježiši. Aha. No poď. Oooo, to je blbé, kámo. To je blbé. Ježiš, ja si normálne počkať, ako teraz mám pocit, že išlo jedno tečko. Kurňa. Vysral so mnou. Dobrá, chlapče. Oh shit, to došli náboje. Došli náboje. Oh shit. Kurňa. No tak toto je najväčší bug, teraz musím ísť dole a idem knajpovať. Aha, yes. Idem ešte raz po tej zbrane, uvidíme čo tam je. Do nákupnej zóny sa asi nedostanem, lebo tam to neviem. Kde som použil double jump, ty vole? No. Dobre, chlapče. Prosím, zachyť ho. Tak, toto ti nenechám, vole. Toto ti nenechám. Áno, headshot. Ale to bol iný, bohužiaľ. Kurňa, musím tam ísť. Musím si ísť po tie zbrane, lebo oni tam všetci rýchlo chodia a vyberú to tam a už to asi je vybraté. Ty vole, 4 killy zrazu, tečka vibe, tak sprdeli dali. Yes. To je plno AK-čok ešte. Fajn, ideme zase poriešiť na ten spawn. Najlepšie, keď je tam jeden, že všetci sú proste tečkari žijú a keď na ten spawn máte iba jedného a sme robili aj s Haukom a proste aj sme si rozbijali jedného. Báče, gudomety sme si dvaja zbrali a to bolo niečo akože. Vykry ma, vykry ma. Dva náboje. Poď, poď, vyklima. Nooo, wow, wow, toto im nenechám. Či sa idem pobiť. Ježiši, to... Fakt, tento bug na tomto surfe. Fakt nezvládam to, nezvládam to. Iš... Ahaha, z prvej čot. No poďte, tu je takto dobre byť a kempiť sa tu. Aj tak najlepšie s knajpom. Na dva kiny som si dal na to. Nie, nedal som si ho ja. Do šulín megáč si ho dal. Ba megáč, to už keď niekto... Oh shit, chlapče, tak dobrý pokus. No nemám. Ježiši, otvorí to takto. Otvorí to takto, ty kokos! Už pojďte niekto do jailu a otvorte to, vole. Fakt, no pekne. Dobre, že ma zabil, dobre, že ma zabil, lebo by som nevládol psychicky. Nic pozbráňa. Ešte na tejto budove. Pá, ja som najlepší.
kakas. Raj sa si rozbil. Tak tento nevedel, vá. Ešte na tej, na tamtej budove. Nie, nie, nie na tamtej. Ukážem vám to. Na ktorej. Ne, nemám double jump. Aha, a teraz budem mať. Ja sa si poriešil. Na tamtej budove, no, ak ste tam videli. Tento tu aj kempí. Aha, dobre, lebo tento bol aj minulé. Som si myslel, že tu kempí, ale nie išiel head už, takže. Znova ten spawn, ten Woods tam dobre dáva, rozhodne na ten spawne, bo rozhodne, úplne z prvej to viem. Dobre, idem mu helpnúť. Kurňa, milujem toto, keď sa tam hneď začne hýbať. Dva fotka, aha, toto si dával. Prebiem. Som ani nehovoril nič. Má toto je nič, toto je nič, to si zvládne, keď príde a bude mať 100 smrti. Kurňa. No je to jakočka. Idem si pozrieť, lebo to je nič už. Do nákupka sa nedostanem veľmi, lebo tu na tejto mape sa tam vôbec neviem dostať, ty kokos. Koši, díky. Dík. A mám hečko! Čo si, to sa mal použiť. Chcem sa tam ešte pozrieť, lebo tie akačka sú tam viac na zemi, nie len 5 akože ja. Tak, ale viac ich je tam na tej zemi. Takže uvidíme. No, takže uvidíme hovno, idem vyhádzať tieto hečka, aby ich nemal nikto iný. Ty švíňa. Ty svíňa. Zdochni! Ty kokus, som nahádzal hečka a on to... Shit! On to nebucha. Tak toto! Ti chlapče, nenechám. Ty svinia jedna. Tu je niekde. Teraz bude skákať určite. Za kúsok zafailil. Oh shit. Idem na to. Takže už tam nie, brane. No a tam je nákupná zóna. Mám chcel ukázať. Tam. Nože ja sa tam nedostávam. Ja vôbec neviem. Z ktorého sú... Myslím, že takto to bolo. Myslím, že to takto bolo. No a proste... Proste si to nedám. Idem si snajpiť. 36 kg mám, to mi stačí. Dobre. Aha, aha, tak toto som nevedel. Ale možno si stadial to úplne z rohu, to bude vidno. Aha, yes. Z prvej headshot. Z druhej kill. Z tretej hit. Nejak klesám. Z štvrtej headshot. Ďalej sa nejde na sebe, ďalší headshot. Kurňa. Mám ho. Áno, vedel som. Áno, vedel som z prvej headshot. Budem si takto mieriť a potom vystrelím, lebo sa nedá. Áno, ďalší. Oh shit, toho sa... Musí byť teraz hodné, hore. Kurňa. Fakt? Toho nehituje, alebo čo? Veď mu strel som 4 headshoty, 5. Srandu, nie? Konečne. On to robil. A nie. Je to ten AFK, už som pochopil. A ten po mne pôjde. Tak nie. Boha, čo ten má... Ten si normálne zobral tu... No, takže, no fajn, fajn, neviem prečo som zaskočil dole ako dement.
Otvorí mi niekto jail, ja na to fakt nemám. Zasraný jail, ty vole. Wood, čakaj. Dúfam, že CK znamená... No, čakaj. Ba... Tento ma nedá. Ba, ten nás trolí. Ja si ho počkám. Áno? Áno! Presne som vedel. Man 97 išiel, ja neviem. Táto chleba byl vyhozen. Nechcel by som? Čo, koho som hitol? Yes! Som vyžírka. Boha, ako išli... Dobre. Som rád, že som stával preč. Idem sa ešte pokúsiť dostať na tú väžu, ak tam vôbec niečo bude. Uvidíme, ale je tam ťažké dostať sa. Je tento double jump helpol teraz. OK, takže... No! No, už tam nič nie je aj tak. Takže fajn. Oh, yes! Yes, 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 yes. Tohto mám. Som lepší než on. Tohto mám. Kúda. To je šulín, to je šulín. Netrafil som sa, lebo som mal príliš veľkú rýchlosť. A mohol som ho rozbiť. Čau môj. Čau. Vôbec neviem, chlapci. Ja vôbec neviem, prečo išidú scoutom. Keď ten scout uberá tak ako knife, tyhle knifeom sa trafíte na 100% proste. Idem na druhú. Ty... Hej, hej! Tak, toto ti nenechám, chlapče. Hitos, zabil som ho. Čau môj. Oh shit, mal som pocit, že mal... Ale to mal náš MP5-ku. Ja tu M4-ku má stať, ale zase z hora. Ja nechápem, ako som dostanu. Vole! To sú super knifeľ, ba, tak toto nemôžem. Z týchto situácií ja vôbec nemôžem. Dobre, to bol najväčší fail v môjom živote. Kurňa. Môže ten sem padnúť traja naraz, ja to nechápem. Vážne. On mi vykuchal headshot, keď som si ho najviac slashoval. Najviac som si ho slashoval, tak toto mám. Čau môj. Toto bol štýl. Už ma serete. Oh, no. Prepáč, ale dal som ti najväčší headshot. Náhodou mu proste vyšiel headshot, raz za 1000 rokov. Nejako v neba. Každá druhá rána headshot, na iPhone. Bá, on mi to normálne napíše, že ma serete. Som ho hneď slashol hlavou, bá, nevedel. Ty máš prvej. Počkaj, tak tomu to musím dať ešte. Ha, tak ho splečnem. Vedel som, že dám headshot. Ale zase som tu. Toto čo je? Wood, skade máš tú onu? Tým, čo sa pritiahneš. Skade to máš, vole? Wood, skade to máš? Čo sa proste pritiahneš? Alebo si admin? Lebo akože neviem, ale toto má fakt niekde... Poď, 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 poď! Čau! Yes! Vyťal som ho. Tento Skywalker už ma serete, ty vole. Najväčší hráč, ty vole. Oh shit, nemal som sa spaviť. V živote nesmie to zastať. Šulin. Oh, ty mali taktiky. Ty mali taktiky. Svine. Yes. Na tej šulin, mamo, knajf. Prosím. To som headshot. To je... Ty kokos, keď sa proste objaví za mnou, to je najhoršie. Fajn, zase som sa bugol. Ja si to proste vysúfovať do hora. To
fakt na to nemám. Oh yes, už idem. Dobre, takže neviem, koľko končí táto mapka, ono to má tak 30 minút, takže sa pozriem, aby to nebolo zase veľmi dlhé videjko. Na konci videjka vám dám taký ešte bonus, čo som točil. Keď sme hrali ešte s Haukom, no, takže už budeme aj končiť, alebo si dám ešte nejaké pár záberov z novej mapy, takže rozhodne ale na tejto mape už ukončí videjko, takže dúfam, že sa vám videjko samozrejme páčilo, vidíme sa aj pri ďalšom Counter-Strike-u a zatiaľ sa majte. Bábo, počkaj. Ja musím prebiť. Majitol. Prebijam. Vykryma. Vykryma. Najväčšie. On ma dal. To je šuli, lebo sprve idem na ne. On má ten gulák. Čo? Ty mám ten gulák, do prčíc. Predo mnou. Kámo, teraz vyriešil.